Co ještě máme? Dnes organizujeme druhý krát, máme nádej, že to bude tradiční maškarný ples pre vás najmladší. Sjedem, aby sme sa spoznali, aby ste vedeli, že Tatra jestuje, aby ste sem chodili ako domov a očakávame, že mnohí od vás začnú hrávať aj fotbal, aj házenú, aj košíkovú, aj basketbal, už ktoré športy, športový spolok Tatra Pisáč bude mať a o čo vy budete mať záujem. Vlani nás bolo troška viac ako teraz, ale aj malý počet sa môže dobre veseliť, dobre skončiť túto zábavu. Organizátori futbalovíku Tatra Pisáč v čele tieto Markovou, Rozvátovou pripravili aj odmeny pre vás všetky odmeny sa prvá, druhá, tretia maska a budú ešte aj niektoré iné odmeny. Pripravili bohatý program, program bude viesť Marka Ožvátová. Ja by len toľko a dal by slovo Markina, ona preberie mikrofón a nás ďalej vedie tento náš program. Nazdar, drahí priatelia, po roku sme sa zase zišli s cieľom, aby sme sa priatelili a pekne zabavili. Obávam sa, že vám nebude nudno, lebo máme pekné hry.
ako za počiatok bola tá tombola a iné pekné prekvapenia. Pobavíme sa tombolou, pantomímou, hádankami a krížovkami. Tak môžete povedať o niečom do podiači, prečo sa organizuje, za akým cieľom, koľko práce zorganizovali. Naš prvný test pre tých najmladších organizuje pomalových kontaktov cieľov, aby tiež nevedeli tiež, aby sa už od malička začali učiť chodiť. Všetkým, ktorí učili v programe, sme začali zapísať. A na leto povoláme aj aby ale plánujeme plňovať interagálne sportom spolu, tak ktorý zastupujú všetky kluby, všetky záležitosti, všetky sporty. Plánujeme, že by to bolo zložiť sa mladí čárnom, háčanom, basketbal, volejbal a iné športy, o ktoré deti záujem. A som zvolený, to je druhý poradie, maštanie pred plánem. Ja som to zmenie, také sa časy, deti, dobre vám zároveň, sa aj poviem. Zároveň ja sami si organizujem program, sami si vedú program, takže to zmenie škola. A ja budem si to nemožná. Pomaličky na každý deň. Tak ja skôr dám.
Milí priatelia, teraz budeme hrať tombolu. Výhercu prekvapí pekná náhrada. Prvé číslo 24. Sedemdesiat jeden. Tridsať sedem. Dvadsať šest. Dvadsať dva. 7 70 28 3 70. No nie mam jeszcze. 83. 42. 61. 84 54 73 44 86 89 48 56 50 40 60 29 66 58 88 14, 20, 23, 31, 37, 44, 46,
55, 58, 66, 71, 85, a 89. Dobrý. 2, 7, 10, 22, 25, 31, 46, 48, 55, 59, 63, 70, 73, 85 a 88. Ať ten je dobrý. Bravo, bravo. No to jste smutný. Vyhrali. Děkujeme. Každému podvete. Ještě jednu. 78. Budeme dost. 2, 13, 20, 26, 31, 34, 42, 46, 50, 61, 69, 74, 78, 80 a 88. Bolo dobrá. Bolo dobrá, bravo. Zás je smutná náhoda. A keď budem 55, dostanú náhradu. Hajde, hajde, Gary. Vítam. Hrajte. Hajde, Monika. Hajde, Valentina. Hajde, Valentina. Hajde, Valentina. Hajde, Valentina. Dobre. No, oni pojdu na ostatku. Hajde. Oni pojdu. Dodaj mi tu. Ajde, kto prvý zastáva? Zadne sa tam. Zadne sa tam. No, teraz ukážem. A my máme uhádať? No, kto vie, nám zobine ruku. A neviem, prečo. Ja mislim, hajde, vyber si to, ne? Prebuču. Jerko,
Opica! No, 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 Rukami, nohami, všetkým. Ryba. Šťuka, co? Šolos. Štíl. Hat. No. Budu mít a trafu. Teraz nie ukazujem to. Ja bym byla na príčebe. Lebo to ešte na príčebu je. Jo. Ale nebukaj. No to je čo šije. Vlasica. Doktor. Ten co šije. Čo? Doktor. No. Kde si plosil rávil? Čo je doktor? A operuje ho. Vyberám čo je. Ten se. Ja to je basket. Ajde, co chceš tě? Milan. Ja som tak. Dobre, pojďte. Pojďte. A teraz sú. Ona para ide. To ja. Ja som bol. Ajde. Ajde. Ja som vymyslel. Žaba. Nie, voj. Leonička. Strelac. Ajde, vidíte ešte. Ajde, vidíte ešte. Ajde. Žirafa. Vesa. Miro. Ajde. Berje. Ne,
bebe. Kope. Niko per. Robot. A dobro ti tu. Aha. Marko. Bim, bim, bim. Ja ti to Ja sam Belja Rasa. Pa da ti. Ja. Aha. Vidi sam da nikom u mojom žofer. Da mi je ovaj. Co? Pa si ja to. A tam zapali u vas. Peka. A to. A to. Peka. Veći je burek. Блабуч. Блабуч. Салюти. Мати. Ні. Пчела. Ні. Чия річка? Ані. Лазія. Глупа. Ну, боці. І моя. Я. А то, що не йде дось. Хай, Мар'ян, хай, Мар'ян. Хай, Мар'ян, хайде. Я ще поді. Я. Я. Оля. Я. Оля. Я. Оля. Хайде, Мар'ян. Кум. Комар. Комар. Коша. Justin Bieber. Milita Pavlović. Pepe je dostao. Nije. To je moj. To je Milita Pavlović. Marija Madac. Pesio 3. Marija Bubnjar. Pesio 3. Marija Madac. Marija Madac. Marija Madac. Puštom. Raz, sad mi ćeš. Ajde. Ja prečitam Adamku, a vi hadate. Kto zodvihne ruku, odpovedá, a kde dostane ten stôl bod? 5. O kom sa to vraví, že je prelietavý? Z kvetu na kvet sadá, novú krásu hľadá. Na smetisku hrabe hľadá žitko mak. Kto, keď vajíčko znesie, povie kotko, tak čo je to? Dvíhajte ruku, keď ja prečítam. Ani krok, samý skok. Nemá husle ani slak, len to svoje kvaky kvak. Čo je to? Ty tam prvý to. Žoha. Do tenučkých bielých nití každú muchu hravo chytí. Prvý.
Keď sa pustí do roboty, ako robí, tak syn ločí. Jednu jedol, hryzol dub, hrub mu zredol, zmizol zub. Keď sa pustí do roboty, ako robí, tak syn ločí. Jedlu jedol, hryzol dub, hrub mu zredol, zmizol zub. Yes, Vera, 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 V
Ne,
fino. Fino. Najkrajšia maska, tretiu cenu dostala, tretiu cenu, pod brojem 3, Miro Francisci. Tak nisi, Mirko. Tu ostan, Srieborno cenu, Anastasija Balamušova. Dobro. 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 Dobro